Mojou víziou je zjednotený a súdržný národ, ktorý sa dokáže spojiť pre spoločný cieľ a ktorý v tejto jednote dokáže uspieť v porovnaní s najúspešnejšími krajinami sveta. Mojou víziou je pokojný a dôstojný život všetkých ľudí na Slovensku. Dajte prosím hlasovať o návrhu uznesenia, ako je navrhnuté v predloženej tlači. To je, že Národná rada schvaľuje návrh vlády na skrátené legislatívne konanie o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 300 z roku 2005, zbierky zákonov, trestný zákon v znení neskorších predpisov a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu pána spravodajcu prerokovať tento vládny návrh zákona v skrátenom legislatívnom konaní. Prítomných 77 poslancov, za 77 poslancov. Konštatujem, že Národná rada na návrh vlády rozhodla, že tento vládny návrh zákona prerokuje v skrátenom legislatívnom konaní. Pán poslanec Saloň. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán predseda Národnej rady. V mene troch poslaneckých klubov Smer SD, Hlas a SNS podávam procedurálny návrh, aby sa v rozprave v prvom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa trestný zákon tlač 106, postupovalo podľa paragrafu 29a zákona o rokovacom poriadku a aby čas určený na rozpravu bol 20 hodín. Odôvodnenie v rámci rozpravy, tak ako ste spomínali, vystúpilo 100 rečníkov plus ďalších 2000 vo faktických poznámkach, takže poprosím o kľud v rokovacej sále. Ďakujem pekne. S ďalším pozmeňujúcim návrhom, či s procedurálnym, pani poslankyňa Marcinková, pán poslanec Pročko, ak budete naďalej narúšať rokovanie, tak vás nechám vyviesť z rokovacej sály. Pani poslankyňa Marcinková, procedurálny návrh. Ja by som chcela upozorniť na to, že tu máme poslancov, ktorí sú obžalovaní a my sme vlastne teraz hlasovali o skrátenom legislatívnom konaní týkajúce sa trestného zákona a tam je zjavný konflikt záujmov, ktorý pred hlasovaním neoznámili, takže dávam to na vedomie vám, pán predsedajúci. Pán poslanec procedurálnym návrhom. Môžem hovoriť? Môžete, ja som len overoval, či si ho pán poslanec namaloval tu, alebo priniesol. Ja by som chcel vás poprosiť, aby ste mi dali naspäť čas. Dáme vám samozrejme naspäť čas, pán Galko. Dajte mu 1 minútu, pánovi poslancovi Galkovi. Ďakujem pekne, pán predseda. Chcel by som vás upozorniť na to, že nejakým nedopatrením sa zrejme strátil môj procedurálny návrh spred niekoľkých dní, keď som žiadal dať hlasovať o tom, aby Národná rada odsúdila stretnutie predsedu Národnej rady Petra Pellegriniho s veľvyslancom agresorskej krajiny pánom Bratčíkovom v deň smutného výročia upálenia Jána Palacha, ktorý sa upálil na protest proti invázii vojsk Varšavskej zmluvy, nakoľko toto stretnutie pokladám zo strany Petra Pellegriniho nielen za ľudsky odporné, ale aj zároveň za poškodzovanie zahranično-politických záujmov Slovenskej republiky. Preto by som vás chcel požiadať, aby ste o tomto mojom procedurálnom návrhu dali hlasovať. Ďakujem pekne. Platí aj vo vašom prípade, pán poslanec, aby ste podali návrh takéhoto uznesenia do podateľne, aby malo pridelenú svoju tlač a v mene troch poslaneckých klubov môžete požiadať o zaradenie tohto bodu na najbližšiu schôdzu Národnej rady. Procedurálnym návrhom sa takéto uznesenia nedajú príjmať. Nech sa páči pani poslankyňa Kolíková s procedurálnym návrhom. Ďakujem pekne. Ja by som sa pripojila k námietke pani poslankyne Marcinkovej. Rada by som pripomenula, že keď sme tu mali hlasovanie ohľadom benefitov pre lyžiarske vleky, tak bol vlastne v konflikte záujmov predseda parlamentu Boris Kollár a jednoznačne vyjadril sa, že áno, je v takomto konflikte. Mali sme za to, že je správne, aby takéto vyjadrenie dal. Pripojili sa k tomu ďalší poslanci, takže jednoznačne na mieste, aby tí poslanci, ktorí sú v konflikte záujmov pri hlasovaní o predmetnej tlači 105, mali jednoznačne vyjadriť tento konflikt predtým, ako hlasovali.
tak máme tu už aj takýto precedens a jednoznačne, že takýto postup mal byť uplatnený. Týka sa to práve pána spravodajcu, ktorý vieme, že je obžalovaný z organizovaného zločinu, ktorý súvisí s vynášaním informácií, takže máme tu takýchto poslancov. Je paradoxom, že práve takýto spravodajca uvádzal takéto hlasovanie. Pani poslankyňa Mesterová. Ďakujem pekne za slovo, pán predsedajúci. Navrhujem zabezpečiť výklad Ústavnoprávneho výboru Národnej rady Slovenskej republiky k rokovaciemu poriadku o tom, kedy a ako má byť zabezpečené hlasovanie o procedurálnych návrhoch, ak bezprostredne po ich podaní nie je Národná rada uznášania schopná a pred hlasovaním o takýchto návrhoch je rozprava ukončená. Odôvodnenie marenie práva poslancov a poslankyň procedurálnymi návrhmi ovplyvniť rokovanie Národnej rady. Ďakujem. Zabezpečíme, ďakujeme pekne. Neviem, čím si to zaslúžilo potlesk, štandardná technická záležitosť. Zabezpečíme samozrejme, aby vám to bolo do budúcna jasné, ale minule túto vec veľmi korektne vyriešila a oznámila vám vaša opozičná poslankyňa z KDH, ktorá tento popis, aj minule, keď ste mali takéto nejaké nedopatrenia, tak lepšie sa nastavte, aby vás bolo vidieť v obraze. Dobre. Pani poslankyňa Števulová. Ja chcem povedať, že ako poslankyňa PS v mene klubu sa pripájame k procedurálnemu návrhu pani Marcinkovej a Kolíkovej. Odôvodnenie, sú tu poslanci, ktorí sú trestne... Ďakujeme pekne, není to procedurálny návrh. Pani poslankyňa Mesterová, procedurálny návrh, nech sa páči. Keďže sme sa nepochopili na prvýkrát, skúsim ešte raz. Nejde o to... Dámy a páni, keďže sme vyčerpali všetky návrhy na procedurálne, budeme hlasovať o procedurálnom návrhu, ktorý podal pán poslanec Saloň. Prosím, prezentujme sa a hlasujme o návrhu pána poslanca Saloňa uplatniť pri rokovaní o prvom čítaní príslušné ustanovenia prítomných 77, za 77. Konštatujem, že Národná rada Slovenskej republiky určila k tomuto bodu programu 6. schôdze Národnej rady tlač 106 dĺžku času na rozpravu 20 hodín. To znamená, že po otvorení rozpravy budeme postupovať podľa paragrafu 29a zákona o rokovacom poriadku. Prerušujem teraz rokovanie Národnej rady do 12:30 a zvolávam teraz hneď rokovanie poslaneckého grémia, aby sme dohodli postup. Ďakujem veľmi pekne. Hlas? Jasne.